Na príjemnú tému. Tisícky hodín premýšľania a nakoniec výsledok, ktorému ťažko veria aj svetovo uznávaní vedci. Toto sa podarilo slovensko-americkému tímu odborníkov, ktorí skonštruovali supermotor. Už teraz sa zdá, že spôsobil prevrat v automobilovom priemysle. Vysoký výkon a nízka spotreba. To je dôvod, prečo sa táto viac ako 100-kilová vec nazýva supermotor. Je výsledkom 12-ročnej intenzívnej práce. Od navrhovania, programovania, konštruovania a skúšania. Znamená to pre nás globálny dopad, znamená to pre nás presadenie Slovenska, znamená to pre nás realizáciu osobných cieľov, budúcnosť pretekaní, budúcnosť v práci a v ďalšom vyvíjaní. Podľa autora prevratného motora by sa dokonca oproti bežnému motoru nemala predražiť ani jeho samotná výroba. Navyše je upravený tak, že funguje bez chladiča a môžete sa ho pokojne dotknúť dokonca, aj keď je naštartovaný. Oni dobre študovali, boli na to pripravení, dali dokopy tie idei, ktoré sú známe, do jedného kompaktného celku. Hoci tento konkrétny motor chcú využiť hlavne v pretekárskych autách, takýmto spôsobom dokážu premeniť akýkoľvek dízlový či benzínový motor. Kde stroj potrebuje pohon z veľa hodín denne, tak všade tam takýto úspech zrealizovať je ideálne, pretože sa zníži podstatne spotreba paliva. A to napríklad v železniciach či autobusovej doprave. Veľký potenciál v ňom vidí aj náš premiér. No a keďže ide o supermotor, otázkou ostáva, či mu bude uvalená aj superdaň. Musíme v tomto prípade uvoľňovať dane. Musíme hľadať riešenia, aby ľudia sa cítili slobodne pri takýchto nápadoch. Takže znízko daňovanie, to je moje riešenie. Táňa Slivková,